Večer som sa vybral len tak do baru, uvoľniť mysel, naliať niečo do poháru, náladu spraviť, týždeň bol hard. V týchto prípadoch je bar najlepší kamarát. Dať si niečo fajné, whisky, možno pivo. No teraz už viem, že pôjdem domov krivo. Možno sa ožeriem ako veľká sviňa. No dúfam, že ma zase nezobudí polícia. Nebudem rozmýšľať na veciach zajtrajška, čo bolo, bude. Je vec vedľajšia, pozerám pred seba. Barmanka najkrajšia, dnes bude zázrak. Keď sa nepovraciam, dvojitá vodka, Becher a Jäger. Pravím sa sebe, koko toto neber. Hlava je múdrejšia, preto bruchu ustúpi. Slovak trochu Čech, aj tak som jebnutý. Prvých 5 minút úplná pohoda, zrazu sa mi však postaví jahoda. Ešte nebola v bare, ale dig ju cítil. Čudujem sa, že sa postavil, keď som toľko vypil. Dvere sa rozletia, vošli vidím dve. V tej chvíli som sa cítil ako v peknom sne. No niekto zrazu niečo mega trestne. Neviem to doteraz opísať presne. Dvoch žien vznikol, jeden je kompletný, kráľovna hadov, dáma jak Diana. S tou ženou chcem byť minimálne do rána. Krásna, nevinná, no piča zasraná. Bohužiaľ dolomitka, kurva prefíkaná. Z kabelky je trčí, len malá čivava. Keby bola chlap, ide domov celá krvavá. Otačam sa k baru a chvístam do pohára. Pijem jak stoka, pijem ako king. Keby žijem v stredoveku, tak by som bol viking. Pivo, všetky drinky mixujem jak mixer. Vidím už len na meter, tomu ver. Za pol hoďku týmto tempom budem ako zver. Telo mám už pod tlakom, asi 1000 atmosfér. Barmanka sa sťažuje, že to není fér, že by si aj so mnou dala, ale je tu šéf, ide kšeft. Neostáva nič, len piť. Chcem ísť na hajzel, no nemôžem sa odlepiť. Pozerám sa na jej očka, vypadá jak rozprávočka. Neboj si sa, dnes sa dočkáš. Dočkáš sa mňa. Možno trochu opitého, ale som tu pre každého. Predstavím sa, ja som demo. Žiadny emo, ale čisté plemeno. Našla si ma, ako keď sa hľadal malý Nemo.